Vítajte v novej sérii podcastu Pracujem s deťmi na tému Rodina v komunite. Táto séria vznikla s podporou grantového programu Stronger Roots a aj vás všetkých, ktorí ste nás podporili na tom. Príjemné počúvanie vám želajú vaše moderátorky Lea Laurovičová a Natália Luptáková. Tak vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Pracujem s deťmi v sérii Rodina v komunite. A dnes vítam medzi nami Milana Brejchu. A tak chcela by som na začiatok, keby si sa nám mohol trochu predstaviť. Ďakujem aj za pozvanie, som veľmi rád. Volám sa Milan a pracujem s komunitami už v podstate od ukončenia strednej školy. Najprv dobrovoľnícky v občianskom združení s mládežou, potom som pracoval ako komunitný pracovník s ľuďmi bez domova a dnes pracujem v ubytovni hlavného mesta pre rodiny s deťmi a najmä tie, ktoré sú v nejakej kríze, či už finančnej, sociálnej alebo rodinnej. Čiže komunita sa s tebou spája vlastne od mladosti, teda od naozaj možno tínedžerských čias. Áno, nejakým spôsobom. Asi to vychádza z nejakej osobnej skúsenosti, že tá komunita vždy podržala a podrží. O tom som presvedčený, že malé komunity majú v sebe obrovskú silu. A tu som vlastne chcela sa opýtať práve na tie tvoje začiatky ešte ako dobrovoľník a to je čas, kedy sme sa my zoznámili práve v tom čase, keď si pracoval s mladými ľuďmi, ešte s deťmi ako dobrovoľník. Tak čo sú vlastne tie tvoje začiatky, že prečo to bolo pre teba dôležité, alebo už si to naznačil, že bola to osobná skúsenosť, ale čo si teda cítil, že by si potreboval možno dať práve tej mladej generácii? No keď som bol na základnej škole ešte, tak v Jure dodnes pôsobí občianske združenie Mozaika, ktoré robilo aktivitky aj pre takých tínedžerov, ako som bol ja. A ako si sme aj s partiou na tie aktivitky začali chodiť a nabalovali sme nové a nové kontakty a priateľstvá, a prirodzene sa človek má horšie a lepšie, či už v rodine, alebo v škole ešte v tom období. A práve vtedy sme pociťovali, že sme tam jeden pre druhého, že sme sa veľmi podporovali. A tak nejako išiel čas a už som bol pristarý na to, aby som chodil na tie aktivitky, ale nejako som sa odstol na tej druhej strane, že som tie aktivitky a stretnutia tvoril. A presne sme sa vždy vytešovali z toho, keď vznikali väzby, ktoré vidíme, že dodnes pretrvávajú. Dokonca aj nejaké vzťahy, manželstva dokonca. Takže tá komunita, to rozvíjanie vzťahov je veľmi dôležité, lebo mnohé pretrvajú aj ten program tých stretnutí, že idú ďalej cez mnoho rokov. Čiže je to vlastne obdobie, keď príjmaš a potom obdobie, keď môžeš zase dávať? Presne tak, že keď som videl, ako veľa mne tie vzťahy a tá komunita dala, tak bola by veľká škoda, keby sme nepracovali na tom, aby sa vlastne tento úspešný program mohol opakovať stále dokola. Takže práve preto som stále v tom občianskom združení. Chvíľku som bol aj ako zamestnanec na plný úväzok, čo bolo veľmi požehnané a bolo to krásne obdobie. A teraz ako dobrovoľník mám tu možnosť viesť niektoré stretnutia a tento rok mám na starosti vzdelávanie dobrovoľníkov, ktorí tvoria programy. Takže sa z toho veľmi teším. Super, čiže od účastníka po organizátora a dokonca ešte aj školiteľa, tak to je, a dalo by sa povedať, že kariéra, jak vyšitá. Áno. Áno. V našej oblasti sú to teda naozaj dobrovoľnícká kariéra. Áno, je super, ale sú to skúsenosti, ktoré asi ťa formovali aj do práce, ktorú robíš teraz. Tak skús mi povedať, že ako si sa vlastne z tej oblasti možno dobrovoľníckej alebo teda z aktivít s mládežou dostal do práce s rodinami v núdzi. Keby som to veľmi skrátil, tak prišiel jeden telefonát, na ktorý som kladne odpovedal. Ale ono sa to veľmi snúbilo, pretože popri práci v Mozaiky som mal taký maličký úväzok ešte v nocľahárni Svätého Vincenta s ľuďmi bez domova. A tak nejako súbežne som išiel tieto dva joby. A v nejakom momente, keď prišiel tento telefonát, či nepôjdem viesť túto ubytovňu, tak sa mi zdalo, že sa to tam veľmi spája. Že sa tam spája aj tá moja obľúbená cieľovka, čo sú ľudia v núdzi. Ale zároveň som vedel, lebo v Depole sú ľudia bez domova, bez detí, lebo na ulici deti byť nemôžu, takže sú často odobraté.
Takže sa to nejako spojilo, že zrazu máme ľudí v núdzi a mám aj tie deti. Takže tie dva svety sa pekne spojili do jedného a zároveň som sa utešoval v tom, že z mozaiky neodídem, iba zmením ten úväzok naspäť na ten dobrovoľnícky. Že mal som to zažité, vedel som, že to funguje, tak som sa nebal, že strátim tie vzťahy, ktoré tam mám. A tak nejako som tam už takmer 3 roky. Okay. A naozaj sa to spája, aj keď je pravda, že tej priamej práce je o mnoho menej a skôr je to riadenie tých procesov, administratíve, lebo je to verejná správa, čiže byrokracia veľká. Ale o to strategickejšie veci môžeme tvoriť a s o mnoho väčším dopadom, aj keď v tom priamom kontakte žiaľ už teda som veľmi málo. Je zaujímavé, čo si povedal, že tvoja obľúbená cieľovka, že ľudia v núdzi, to nie je veľmi taký akože populárna cieľová skupina pre mladého človeka, ako si ty, si myslím teda. Takže je to obdivuhodné. A teda povedz niečo viac o tom, že s akými klientami teda sa pracujete vy v ubytovni a koľko ľudí asi obhospodaruješ? Aktuálne je drvivá väčšina, sú to rodiny s deťmi na základnej škole. To je primárna cieľová skupina. Ale máme tam potom aj jednotlivcov, či už sú to nejakí odchovanci detských domovov, ktorí tesne vyšli z detských domovov a veľmi nemajú kam inám ísť, alebo sú to dospelí jednotlivci, ktorí majú nejaké zdravotné znevýhodnenie, buď sú nevidiaci, máme tam nepočujúcich, imobilných. To je taká širšia cieľovka a ja som si vymyslel, aby som mal nejaký malý kontakt s nimi, tak som si vymyslel, že robíme napríklad raz štvrťročne kvízy pre nich, ktoré robím ja osobne. Je to veľmi príjemné, potom raz polročne robíme brigádu, kedy je slúbené, že ja im budem robiť jedlo, takže upratujeme spolu, malujeme, teda ja varím guláš alebo smažam nejaké mäso. Takže to sú také, aj pre mňa, také priestory, kedy som priamo s nimi. No a tento podcast je vlastne téma, že rodina a komunita, rodina v komunite a tieto dva svety, ako sa teda spájajú a čo spolu vytvárajú. Tak moja otázka je samozrejme, že akú teda komunitu pomáhaš vytvárať práve pre tieto rodiny v núdzi a nakoľko je to dôležité? Je to veľmi dôležité. Ja mám stále pocit, že tým, že na Slovensku sa komunitná práca nedá nikde vlastne študovať, je to taká zanedbaná oblasť. Takže často sa aj popri sociálnej práci alebo popri nejakých službách, ktoré sú veľmi dobré, zabúda na ten komunitný rozmer. Ale aj priamo u nás na ubytovni vidíme, že hoď si spravíme komunitnú brigádu, teda raz od toho pol roka, že sa tam tvoria vzťahy. Sa tam ľudia spoznávajú a neriešia tie veci tej dennej potreby, ako je hlad, alebo smäd, alebo že nemám z čoho zaplatiť nájomné, ale zrazu spolu niečo tvoríme, niečo vzniká, hmatateľné, potom tak hrdo chodia ešte 2 týždne okolo toho plotu, čo vymalovali, je to veľmi pekné. Ale keď sa stretneme pri nejakej krízovej situácii, alebo pri nejakej konfliktnej situácii v tej budove, tak už si nie sme cudzí. Už máme tú spoločnú skúsenosť, na ktorej vieme stavať to nejaké ďalšie rozhodnutie, nejaký plán, ako z tej situácii vidíme. A samozrejme, čo sa nám posledný týždeň zopakovalo, že už keď tie vzťahy sa budujú, aj medzi nimi navzájom, tak tá komunita podrží tých slabších jednotlivcov, že presne niekedy sa nám stávalo, že mamička nemá peniaze na potraviny pre svoje deti, tak volali mne alebo mojim kolegyňam, že prosíme o potraviny. Teraz si obklopú si susedov najprv a hľadajú pomoc takto, až potom idú k nám. Takže toto je úplne hmatateľne vidno, že tá komunita sa navzájom vie podržať a podporiť. Čiže je tam taký rast dôvery a priateľstiev a tie rodiny tam neostávajú trvalo, teda u vás. Aký je ten časový horizont? Máme taký cieľ, aby odišli v období medzi 5 až 10 rokmi. Že tých 5 rokov je taká báza, za ktorú veríme, že si vedia poriešiť s našou pomocou všetky nutné veci a trošku sa postaviť na nohy a ísť ďalej. Samozrejme sú rodiny, ktorým sa to veľmi nepodarí. Že do tej práce nevieme nikoho nútiť, takže skôr iba pozývame, otvárame dvere, ale keď sa ten klient rozhodne do nich nevstúpiť, tak
Takže po tých 10 rokoch maximálnych, ktorý máme teda ako strop, je ten odchod náročný, je veľmi ťažký. Často s nejakým odporom sa to stretáva. Ale drvivá väčšina, za posledný rok nám odišlo, 18 rodín a až na jednu všetky išli do lepšieho bývania. Takže to nás hreje pri srdci, že to funguje, že sa to dá. A máte nejaké vzťahy s tými rodinami aj po odchode, alebo viete, ako fungujú, či je tam nejaký taký dlhodobejší kontakt, alebo či navzájom tie rodiny stále udržujú nejaký kontakt? Áno, máme ten kontakt z takých rôznych smerov. Ten jeden je, že súčasťou nášho tímu je ešte taký podtím, náš referát, ktorý pracuje nielen s ľuďmi, ktorí u nás bývajú, ale sú otvorení aj pre kohokoľvek zo sídliska, z okolia, z mesta. Takže práve klienti, ktorí od nás odídu, ale vytvorili si vzťahy s týmito kolegami, tak ich stále môžu navštevovať a prichádzajú, keď robíme nejaké komunitné aktivity, nejaké divadielka alebo vianočné trhy, tak oni prichádzajú, hoď už u nás nebývajú. A potom ten ďalší krok je, u nás sú mnohé rodiny cez viacero generácií, takže aj keď odídu, tak im tam ostali nejaké väzby, babka, detko alebo vnúčata naopak. Takže sa často na parkovisku pred budovou stretávame a pozerám, že kto chodí koho navštíviť. Takže áno, že máme ten kontakt nejaký a teraz možno budeme mať takú novú situáciu, že jedna pani bude odchádzať, ale zároveň sme z nej spravili našu kolegyňu, lebo bola veľmi šikovná, tak možno, že budeme naďalej už čisto iba kolegovia. Tak uvidíme, či sa to podarí. Tak to je super príklad. Keď by ostala, že sa jej to bude dať aj s cestovaním a s logistikou, že by ostala medzi nami. A teda hovoríme o hlavnom meste, že takýchto rodín je v veľkom meste asi veľa. Že ste jediné takéto zariadenie, alebo... Sme dve ubytovne, takzvané referenčné, teda s úplne rovnakými pravidlami. My sme v Dubravke a tá druhá sídli v Petržalke. Ale žiaľ teda tých žiadostí aktuálne chodí viac, ako my vieme vybaviť. Takže nie všetkým vieme pomôcť. Dnes asi 3 ľudia volali týmto podcastom, ktorí potrebovali ubytovať. A teda my aktuálne nepríjmame nových ľudí, že nemáme kam. Takže to sú také smutné odpovede. Kiež by bolo tých možností viac, lebo sú možnosti na nejaké kratšie obdobie. To sú centra pre deti a rodinu, takzvané krizaky, kde vedia byť okolo pol roka. Ono je to dobrý predskok pre tou našou ubytovňou, lebo tam je veľmi intenzívna práca, je to veľmi režimové zariadenie, z ktorého naozaj máme skúsenosť, že klienti k nám prichádzajú posilnení, zmocnení a už sú o mnoho samostatnejší a potom u nás už vedia fungovať s nejakou občasnou návštevou mojich kolegyň. Ale tieto zariadenia sú malé, väčšinou majú kapacitu okolo 20 ľudí. U nás je teraz 150 ľudí, na tej druhej ubytovni okolo 160. V časoch slávy na mojej ubytovni bývalo 350 ľudí. Tak to je naozaj veľa. Takže tu keď hovorím o komunite, vždycky máme pocit, že komunita je niečo menšie. Že ako sa teda darí vytvárať tie vzťahy v takých veľkých počtoch, alebo ako tu pomôcť tým vzťahom, aby fungovali tak, ako si hovoril, že si prídu pomôcť a pýtajú si pomoc jeden od druhého. Že teda čo robíte, tie komunitné akcie, predstav trošku viacej, že akého druhu, aby tí ľudia prichádzali a tie vzťahy budovali. Ja to vnímam tak, že na tvorenie komunity treba vytvárať platformy. A tá platforma môže byť voľnejšia, že iba čas a priestor, alebo môže byť nejaká štrukturovaná a snažíme sa to mixovať tak, aby sme zasiahli každého. Moje kolegyne robia napríklad skupinu tvorenia z hliny pre dospelých a chodí tam taká skupina asi 5 mamičiek a tvoria z hliny, potom sa to vypaluje a majú spolu nejaké terapeutické rozhovory. A potom robíme komunitné stretnutia pre mamičky s deťmi, také mama klubiky, kam zase chodia tie mamičky, ktoré majú naozaj malé detičky. Potom úplne vlajková loď sú kluby pre tínedžerov, tie máme 2 do týždňa. To je ten čas, kde sa najviac združujú všetci mladí z ubytovne. A okrem toho máme aj nejaké skupinové doučovania, čo je veľmi špecifická forma, ale funguje to, našlo si to ľudí, pre ktorých je to vhodné, najmä tí, ktorí sa chystajú ešte len na základnú školu, je to taká príprava.
A potom ide leto, to sú letné tábory, tento rok robíme 2. Tak jeden už máme o 2 týždne, tak sa na to teším. U nás sú tie tábory zdrojom zážitkov veľmi výnimočných, pretože tí ľudia na našej ubytovni poznajú vlastne viac menej len chodby tej ubytovne a cestu do školy a späť. Že veľmi tam nie je priestor na nejaké výlety a dovolenky a zoologické záhrady. Takže aj ten náš tábor je koncipovaný tak, že vlastne ani jeden deň nie sme priamo v priestoroch našej ubytovne, ale každý deň vychádzame na kúpalisko, na nejakú farmu, každý jeden deň ideme niekam preč, aby nazberali čo najviac zážitkov zvonku. To je taký náš cieľ. A tam samozrejme, že to poznáš asi aj ty, že na tých táboroch vznikajú trošku iné a hlbšie vzťahy. Taký môj sen je mať pobytový tábor, kedy vieme a máme to vyskúšané miliónkrát, že tam tie väzby sú o mnoho hlbšie, lebo sú ľudia ďalej od tých prirodzených problémov, starostí a vzťahov a je to trošku také umelé prostredie ten tábor, ale na toto je veľmi dobré, že je priestor robiť hlbšie vzťahy. Čiže máte šancu robiť aj pobytové tábory? Alebo... Máme šancu, máme odhodlanie, ale tento rok sme to ešte nezvládli. My nechceme od tých rodín pýtať žiadne peniaze. Chceme byť úplne nízkoprahový, až bezprahový. Takže snažíme sa to tak, aby sme to vedeli ufinancovať. A tento rok nám to vyšlo na 2 denné tábory, ktoré vieme celé pokryť z našich zdrojov. A chceli by sme, ak by sme pridávali ďalší, tak aby bol opäť zdarma. To je super myšlienka. Naozaj, že tie zážitky v komunite vytvárajú hlbšie vzťahy. A teda pri tom množstve asi nie všetci sú takí, že sa radi zapájajú alebo že sú aktívni, že vidíš rozdiel medzi rodinami, ktoré sú ochotné sa zapojiť alebo investovať do tých vzťahov a ako fungujú ľudia, ktorí nemajú až tak odhodlania alebo možno ochotu? Áno, no je tam značný rozdiel, dokonca máme rodičov, ktorí svoje deti nepúšťajú na tie komunitné aktivity a ani oni sami sa ich nezúčastňujú, lebo ich chcú chrániť. Lebo vedia, že v komunite nájdu vzťahy, možno naučia sa decka fajčiť alebo čokoľvek. Takže ich tak chránia, že iba ich ráno vidím, ako sa dajú do auta a idú do školy a potom ich zase po obede dovezú a vôbec ich človek nestretne na chodbe ani v tom našom párčiku, čo tam máme. Sú úplne takí schovaní. My vlastne o tých rodinách vieme veľmi málo. Čo je veľká škoda, lebo čím viac vieme, tým viac im vieme pomôcť a podporiť ich. Na druhej strane máme tu skúsenosť, že aj tieto rodiny vedia zmeniť ten pohľad. My sme práve pred asi 2 alebo 3 mesiacmi robili taký kvíz o udržateľnom bývaní, taký vzdelávací a zároveň mohli vyhrať niečo hodnotné a bolo to iba pre dospelých. A naše pozvanie bolo, že ak máte deti, tak ich môžete dať zatiaľ do klubu, že sme špeciálne popri tom kvíze vedľa vytvorili klub. A práve títo rodičia chceli vyhrať tú ľakavú cenu, tak prvýkrát dali deti do klubu. A mali naozaj obavu, že ako to ich deti zvládnu, majú špecifické potreby nejaké a prvýkrát idú do klubu. No a potom ich nevedeli odtiaľ ani vyťahnuť, že tak im tam bolo dobré a odtedy je ten kontakt trošku intenzívnejší. Takže máme tu skúsenosť, že niekedy len treba nájsť tú funkčnú motiváciu na to, aby tie deti boli začlenené, alebo aj tí dospelí, že prvýkrát prišli, motivácia bola dosť zištná, že chceme vyhrať ten nový tablet, ktorý tam vedúci dal. Aj ho vyhrali z okolností. Tak toto je veľká motivácia. Veľká motivácia a tým pádom sme porozprávali, potom kvíze sme si dali kávu a nejaké koláčiky a už sme tam šušťali tie rozhovory a bolo to veľmi dobré. Teraz, keď idú okolo, tak chvíľku pokecáme, ako sa majú, čo majú nové. A zrazu je ten vzťah nie úplne studený, ale už je trošku taký zahriatý. Už sa dá na ňom niečo viac popracovať. Čiže nie je to jednoduché a teda je to tvorivá činnosť v skutočnosti. Je to mravenčia práca, áno. A nájsť spôsoby, ako sa s tými ľuďmi zblížiť, aby oni získali nejakú istotu alebo dôveru voči vám. Áno, že niektoré režimové zariadenia, napríklad tie krizáky, oni majú povinné komunitné večery a účasť na nich. U nich je to súčasťou nejakej terapie, keďže majú veľmi málo času na tú intenzívnu prácu. My sme veľmi voľní v tomto, že u nás je povinné iba platiť nájomné a ostatné veci sú skôr ako pozvanie. Takže je to čisto, že aj pre nás je to výzva vytvoriť program, ktorý bude atraktívny. Zajtra robíme ďalší kvíz a
a dneska som videl, že už máme 7 prihlásených tímov a všetko z dospelých ľudí. Tak ja sa teším, že asi sme našli spôsob, ktorý ich oslovuje, že tie kvízy sú funkčný model. A keď popri tom sme natrafili aj ten klub, takže už vedia, že tam môžu dať deti a zrazu to funguje. No. A takto uvidíme, dokedy bude a zase musíme hľadať niečo iné. Museli sme kúpiť kotlík na guláš, lebo brigády bez guláša sa vraj nepočítajú. Tak to bola investícia zo pár korún, no ale zase, že museli sme kúpiť ten kotlík a musí niekto ten guláš uváriť, teda väčšinou ja. Ale funguje to. A takto hľadáme vždy, čo funguje. Super. A chcela som sa spýtať, teda si hovoril o tých kluboch, nízkoprahových kluboch pre deti, že ako fungujú tieto, ako často a že čo tým deťom ponúkate. Tie kluby sú aktuálne 2-krát do týždňa a niektoré sú veľmi voľné a niektoré sú tematické. Že otvárame nejaké témy, napríklad sme mali beauty klub, kde sme mali takú spoluprácu s takými paniami zo salónu, ktoré učili dievčatá sa malovať a robili im účesy. To bolo veľmi dobré. Ale samozrejme, keď idú sviatky ako Veľká noc a Vianoce, tak sa zdobia vence a je to trošku tematické. Ale viac menej sa snažíme držať princípu nízkoprahovosti, že môže prísť kdokoľvek, do ničoho nie je nútený, je tam dobrovoľne a je tam bez rodičov, môže tam byť anonymne a nepíšeme si ani dochádzku, ani si nejaké špeciálne záznamy, že kto bol a či poslúchal alebo nie, že to nerobíme. Je to veľmi nízkoprahové. Tak to je také pozývajúce vlastne, že prijímajúce, že tie deti sa tam cítia asi dobre. Áno. A teda to vekové zloženie detí máte, si hovoril, že od malých detí až po tínežerov. Áno, dokonca teraz v júli sa má narodiť bábätko k nám, takže tak očakávame úplne najmladšieho člena komunity. A potom tam máme až stredoškolákov, až vysokoškolákov a potom takých mladých profesionálov, ktorí sú okolo 30-ky, ale stále sú v pozícii detí svojich rodičov, že tam bývajú so svojimi rodičmi, že ešte nemajú založené svoje rodiny. Takže to naozaj veľmi široké. Čo je výzva, je vždy trafiť tých ľudí po 20-ke, osloviť ich, pretože oni už chcú trošku žiť ten dospelácky život a trošku zarábať peniaze a zároveň je to hrozne ťažké ich trafiť a osloviť, že to je vždy výzva. Zapojiť ich vlastne. Zapojiť ich, pretože nemáme kapacity robiť zatiaľ špeciálne programy iba pre túto celovú skupinu. Niekedy tam bola posilovňa, čo využívali, tu už žiaľ dnes nemáme a možno je to čas, kedy nájdeme prostriedky a spravíme, lebo to bol ten kontaktný bod pre túto vekovú kategóriu. Teraz to nemáme, žiaľ. A je šanca, že by sa napríklad takíto už starší tínedžeri, mládežníci alebo mladí dospelí zapojili ako dobrovoľníci do tej vašej služby, alebo neprichádza do takýchto situácií? Čo je zaujímavé, na tie brigády chodí veľa tínedžerov, takých 14-15 ročných. Tých je tam vlastne často viac ako dospelých. A sú úplne skvelí, sú pracovití, chcú sa aj naučiť veci, že prídu, že ako sa robí toto, ako keď krájame mäso, ako sa čistí mäso len pri tom guláši. To veľmi zaujímavé, že chcú a snažia sa. Nemáme aktuálne úplne priestor, tam je to ešte zaujímavé v tom, že ak oni majú v rodine mladšieho súrodenca, tak často sú aj ten rodič trocha. Často tam máme rodiny, čo majú iba otca alebo iba matku, takže ten tínežer žiaľ teda zastupuje toho chýbajúceho rodiča a už žije trošku ten dospelácky život. A nemám na to štatistiku, ale to moje pozorovanie je, že oni si veľmi užívajú, keď v tom klube alebo na tom tábore môžu byť čisto v tej pozícii toho klienta, toho dieťaťa, ktorý iba prijíma tú službu. Hej, že potom vlastne tlačiť ich akoby do takých dobrovoľníckych aktivít je vlastne kontraproduktívne. Že? Nebola by to odpoveď na tú ich potrebu aktuálne. Aj keď my vieme, že to dobrovoľníctvo rozvíja obrovsky, takže je možno otázka, že ako na to ísť. Niekedy si vyrábajú z tej hliny veci, vypalujú to a cieľ je to potom ponúkať, predávať aj na našich trhoch, zobrať ich, že to máme takú víziu ísť. Tento rok sme boli prvýkrát, bolo to dobré na dubravských trhoch
ale bolo by skvelé, že nielen ich výrobky predávať, ale aby oni si ich tam sami predávali. To by bolo skvelé, to by bol dobrý krok. A ako vnímaš, keď vlastne nejaký taký mladý človek si nájde dobrú prácu a vie odísť? Že To je radosť. To je obrovská radosť. Oslavy. Áno, my sa tešíme vlastne, že čím menej ľudí máme, tým lepšie, lebo máme za to, že odišli do lepšieho. Je to hrozne ťažké pre nich, lebo mnohí tam vyrastajú a vlastne nepoznajú iný štandard. A mnohým sa úprimne aj nechce odísť, keď si vedia nájsť cestičku, ako u nás zostať, lebo cenovo je to dostupnejšie a vyšší štandard nepoznajú, tak je im pohodlné ostať. Dokonca mnohí odišli, máme teraz rodinu, čo sa k nám vracia, že vyrastalo tam chalan, potom si povedal, že má toho dosť a po škole sa zamestnal, išiel do komerčného nájmu, založil si rodinu a tá ekonomická situácia ich pritlačila, že teraz s celou novou rodinou k nám ide bývať. To nie je dobrý návrat vôbec, ale chápem, že v Bratislave uplatiť nájom celý ten život je hrozne náročné. Čo je zase zaujímavé, že tá komunita ho tu drží, lebo on prišiel medzi známych vlastne. Má tam ešte aj bratrancov, aj rodičov tam má, takže už vidíme, že to má zmysel iba z toho hľadiska, že detičky mu postrážia, deti sa im spolu zahrajú pred ubytovňou, popri tom sa im dajú kávu, že opäť tie vzťahy sú možno jedna z tých vecí, ktoré tých ľudí lákajú späť. Okrem toho, že to je finančne výhodné pre nich. Čiže je to vlastne také, že nevieš, či sa z toho máš tešiť, alebo... Áno, sú to zmiešané pocity. Veľmi. Ak im viem pomôcť, no to je vždy, že niekedy tá odpoveď alebo tá pomoc na tú okamžitú potrebu z dlhodobého hľadiska im vlastne škodí. A tam keď pomoc škodí, hej, sa to... Áno, a je to hrozne náročné. A naopak, keď niekedy rodinu posielame preč, tak oni majú pocit, že im hrozne krivdíme a oni musia hľadať bývanie. Ale my vieme, že z dlhodobého hľadiska je to pre nich lepšie opustiť tú ubytovňu. Lebo to stále nie je ideálne miesto pre výchovu detí a zakladanie rodiny. Stále podľa tej kategórie etos ľudia žijúci v ubytovniach sú v kategórii ľudí bez domova. Že je to nevyhovujúce bývanie. Čiže ďalšia pomoc by bolo vlastne viac nájomných bytov, asi sociálnych bytov, do ktorých by Áno, mohli... to nájomné bývanie celkovo na Slovensku je enormne nedostupné. Teraz v Bratislave vyrástla bytovka na Muchovom námestí, krásna, nová, teda postavilo ju mesto. Dnes zhodou okolností som tam ráno bol, lebo premýšľame nad tým, že by sme tam ten jeden náš tím, ktorý robí tú nízkoprahovú službu, celý tam presunuli. Dáva nám to obrovský zmysel premýšľať nad tým, aby tí noví obyvatelia tých nájomných bytov mali službu, ktorá im bude že aby neostali vlastne len iba, sami. Že máte iba byt a nejakú sociálnu podporu raz za 2 týždne, čo je skvelé, ale je to málo. Že človek, ktorý tam príde raz za 2 týždne spraviť nejaké poradenstvo, nevytvorí komunitu. Žiaľ. Tá komunita, ona sa vždy nejako vytvorí vlastne tak nezriadene, ale otázka je, že ako. Že ja to viem, že keď niekedy prídem na ubytovňu večer, že som si niečo zabudol, tak už vidím, že na parkovisku sú rozťahnuté grily a zapnutá hudba, že to je komunita, ale taká nemenežovaná a nie vždy je to dobré. No, že ono to má tie pozitívne prvky, no ale je vždy dobré, keď sa tie vzťahy dajú využiť na nejaký rast a nespája to možno vždy s alkoholom a s nejakou mariškou a podobne, že ja som rád, keď to tam pulzuje, keď tam je ten život. Ja sa z toho vždy teším, lebo to sú vzťahy. Ale je dobré byť nápomocný tej komunite, keď rastie a mať tam ľudí, ktorí sa o to postarajú. Čiže ideálne vlastne aj na nejakých nových sídliskách, alebo teda v oblastiach, kde vznikajú že nájomné byty, nájomné domy, že mať sociálneho pracovníka, ktorý je tam pomocou. Áno. Takže hudba budúcnosti. Áno, buď sociálneho pracovníka, alebo toho komuniťaka, že komunitní pracovníci ich je hrozne málo a často je to kumulovaná funkcia, že je to aj pedagóg, aj sociálny pracovník, aj komunitný, ale ideálne mať čisto komunitných pracovníkov. My sme u nás vytvorili 3 pozície pracovník s mládežou, čisto preto, lebo sme chceli, aby ten človek nerobil sociálne poradenstvo, ale aby sa čisto staral o tých mladých na ubytovni. Sme boli priekopníci na meste a boli sme prví, čo vytvorili 3 takéto pozície a vidíme z toho ovocie.
že aktuálne práve oni majú najviac kontaktov s klientmi. Lebo neriešia poradenstvo, bankroty, úhrady, riešia iba, že sa tam pre tých mladých hľadajú projekty a programy, ktoré budú pre nich zaujímavé. Takto sa nám napríklad podarilo získať Alana Murina k nám spraviť koncert. Ja som nevedel, kto to je dovtedy, ale teda som zistil, že veľmi úspešne vypredáva saly po Slovensku a tínedžeri ho majú veľmi radi. Tak prišiel k nám na ubytovňu a presne tieto kolegyne, čo robia s mládežou, ho ukecali na to, ozvali sa jeho manažérovi, zrazu bol u nás a bol z toho akcia roka. Boli tam mladí, starí, dospelí, 60 ľudí tam tancovalo na jeho piesne, on sa s nimi fotil a potom sme z toho žili ešte asi 2 mesiace, sme sa tak zdravili a aj mi hovorili naši klienti, no pán vedúci, ale ste tancovali. Takže opäť vzniklo niečo, z čoho sme ešte chvíľku žili spoločne ako komunita. Mali sme spoločný intenzívny zážitok. Predstav si takú situáciu, že ideálnu, že vaša ubytovňa by nefungovala, lebo by nemala klientov. Nemala by, wow, super. že kde by vlastne tí ľudia ideálne boli? Najideálnejšie by boli vo vlastnom bývaní, ktoré vlastnia, z ktorého ich nikto nemôže vyhodiť, kde im nenarastá nejaký dlh na nájomnom, keď sú v kríze. Ale zároveň tá cesta nájomných bytov je veľmi funkčná. Že najviac ľudí nám odchádza do mestských nájomných bytov, takže keď by len všetci prešli tam. Lebo mesto je v tomto dobrý partner, dobrý prenajímateľ, lebo nechce ľudí poslať len tak na ulicu, keď sú v kríze. A vie im poskytnúť podporu, vie im z časti pomôcť nájomným. Takže minimálne v nájomných bytoch keby boli. A teraz máme nový projekt Mestskej nájomnej agentúry, čo veľmi pekný projekt, lebo mestských nájomných bytov je málo. A naši kolegovia sa rozhodli to vyriešiť tak, že založia Mestskú nájomnú agentúru, ktorá si iba prenajme od súkromných osôb byty a získajú nejaké financie na dotáciu a potom za nižšie nájomné to prenajímajú našim klientom. Tieto byty vieme naberať obrovským tempom. Pre tých ľudí, ktorí tie byty poskytnú, je to dobrý biznis, lebo mesto je dobrý partner. A pre tých klientov je to drahšie ako bežný nájomný byt od mesta, ale je to zase lacnejšie ako komerčný nájom. Takže toto nám teraz začalo fungovať. Je to o mnoho svížnejšie, flexibilnejšie a klienti vedia o mnoho rýchlejšie sa zabývať. A tie byty nemusí mesto stavať, kolaudovať, získavať nejaké dotácie z Európskej únie, ale v podstate veľmi rýchlo vedia ľudia prihlasovať svoje byty a poskytovať ich. Takže aj tu, kebyže máme, teraz nám tam odišlo asi 5 klientov, veľmi sa z toho tešíme. Aj to je funkčný model. Takže to je bývanie jedna vec, potom tie aktivity pre deti, prípadne mládež je ďalšia. Doučovanie si spomínal. Sú medzi tými vašimi klientami rodiny, ktoré majú záujem aj o nejaké iné vzdelávanie, prípadne duchovné potreby, alebo kam všade vlastne sa dá akoby ísť tejto pomoci alebo v komunitnej práci? Mali sme asi 2 roky spoluprácu s reholnými sestrami, ktoré, keď som tam prišiel, som ich tam tak zdedil, tak tam boli, že my sem už chodíme a chceme sa im chodiť aj keď ste tu vy. Tak som povedal, že veď môžete. A oni na seba viazali komunitu nejakých decák, s ktorými pracovali. Oni vedeli aj po anglicky, takže vedeli im pomáhať aj s angličtinou. To bolo veľmi pekné. A potom ich občas vyťahovali presne z tej komunity ubytovne a ťahali ich medzi iné deti, ktoré nebývajú v tom stigmatizovanom prostredí. To bolo veľmi pekné. Dokonca tie reholné sestry boli veľmi vnímavé a opakovane sa so mnou chceli stretnúť a povedali, že majú obavu o niektoré dieťa, alebo že majú pocit, že zažíva doma násilie. A vedeli sme potom na to reagovať nejakými opatreniami. Takže mali sme takúto malú duchovnú službu u nás, ktorá už teraz nefunguje. Tie sestry sa menia, nemajú na to aktuálne priestor, ale u nás teda stále majú zariadený priestor, kde sú vždy vítané. Aktuálne to len trošku je pozastavené. A z ostatných služieb, keď sa nad tým tak zamýšľam, to doučovanie, ako si spomínal, to je veľmi frekventné. Máme 15 doučovaní každý týždeň.
To je veľmi intenzívne, robíme to v spolupráci s Dobrovoľníckym centrom bratislavským. To som sa vlastne chcela spýtať, že takéto, že kto teda môže vám prísť akoby pomôcť, hej, že cez nejaké dobrovoľnícke služby alebo centrum. Áno. Oni vlastne robia ten projekt už roky, robia to veľmi dobre, že je dieťa, na ňo je napárovaný doučovateľ, ktorý ho oni dodajú ako dobrovoľníka, oni spolu idú celý ten rok v nejakom záväzku. To nám funguje veľmi dobre. Zároveň máme nejakých dohodárov, ktorí vypomáhajú buď na kluboch alebo na nejakých akciách, nejakých brigádach občas. A potom máme dobrovoľníkov na tie jednorazové aktivity, tiež cez Dobrovoľnícke centrum. Je aj ten Národný týždeň dobrovoľníctva, kedy my vždy dáme von výzvu, že v tomto týždni nám môžete prísť pomôcť s takýmito vecami. Mali sme teraz dobrovoľnícku aktivitu prvýkrát s firmou Lenovo. Bolo nie Lenovo. Nejaký podobný korporát. A bolo to veľmi pekné. Prišli a dohodli sme sa, že ideme prerobiť kočikáreň pre naše mamičky. Tak nahodili si rukavice, malovali, vyškobávali podlahu a chcú sa znova vrátiť. To sú také momenty, keď vedia prísť ľudia zvonka podať tú pomocnú ruku, lebo my samozrejme rozpočet máme obmedzený a mám pocit, že to dobrovoľníctvo funguje, keď je to win-win, že aj oni niečo získajú. A čo získajú dobrovoľníci? No, my vždy robíme takú atraktívnu prehliadku budovy aj našich služieb, kedy pre mnohých je to wow efekt, že máme štvorčlenné rodiny v garzonkách napríklad. To je pre nich nepredstaviteľné. A zažívajú a majú ten kontakt s tou realitou, ktorá nie je len u nás, ale na celom Slovensku sa ľudia majú aj ťažko. Tak to vidia, stretnú často aj našich klientov popri tých prácach, môžu sa s nimi porozprávať a odchádzajú vždy obohatení a vždy sa chcú vrátiť. Ja sa z toho veľmi teším, lebo je to stred nejakých dvoch bublín. Že tá naša komunita je bublina, ktorá to je ako s ľuďmi bez domova, že oni sú hrozne ohrození, keď opustia tú svoju komunitu. A zase naopak, ľudia tej väčšinovej populácie, ktorí pracujú, platia si svoje hypotéky a žijú si vo svojich rodinách a v podstate privilegovaných životoch, tak pre nich je stret s takýmito komunitami extrémne obohacujúci. Niektorí stratia reč, niektorí hovoria, že sú v šoku, že si nevedia predstaviť takto nejako žiť. A to hovorím, že naša ubytovňa je veľmi pekná, že sú ľudia, ktorí sú naozaj na ulici alebo sú v noclahárni a tam už je to úplný extrém pre nich. Tam som viedol tiež stretnutia s dobrovoľníkmi a tam niektorí vždy, keď prišiel už večer čas, že ľudia bez domova vchádzali, tak oni vtedy sadli do auta a radšej odišli, že to nevedeli zvládnuť. Hej. Akože preto sa na to pýtam, že presne si hovoril, že je to taká uzavretá komunita a že akým spôsobom vlastne ostatní môžu pomôcť alebo akože nie nabúrať, lebo vlastne tá istota, ktorú tam oni majú, je istým spôsobom takou ochranou, tiež v ktorej žijú, ale že ako pomôcť ľuďom a takýmto rodinám, aby mali šancu vidieť aj niečo iné, aby ich to možno aj ťahalo trošku sa posnažiť, hej, že niektorí nepoznajú niečo iné, tak ako im ukázať šance, ktoré sú, alebo čo sa pýtam. Áno, presne. My sme mali v Depole, keď som pracoval na komunitnom, taký projekt, ktorému išlo o to prepájať veriacich ľudí s ľuďmi v núdzi. A celom toho nášho projektu bolo, aby ľudia v núdzi si vytvorili pevné väzby a kontakty s ľuďmi, ktorí nie sú v núdzi. A išlo nám o to, že keď ten človek opustí tú ulicu a dostane sa do nejakého typu bývania, pokojne aj na ubytovňu, lebo to už je level up, tak aby keď príde ku kríze, tak aby jeho primárny kontakt, kde volá pomoc, neboli ľudia bez domova, ale už bol ten stabilný kontakt z tej väčšinovej populácie. A myslím si, že toto je rozmer, ktorý by fungoval aj u nás. Vždy mať tie kontakty v trošku bezpečnejšom prostredí, ktoré vedia toho človeka podržať. Práve preto, keď sa dávajú napríklad nájomné byty, a ktorá som Muchovo, čo som spomínal, tak tam nebude celá bytovka ľudí, ktorí sú v núdzi, ale je to zaujímavo zmixované. Že sú tam nejakí bývalí reštituenti, sú tam zamestnanci mesta, ako také nejaké profesistické byty a
práve preto človek, ktorý odíde k nám tam, tak už má zrazu suseda pána inžiniera, alebo má suseda, ktorý pracuje na železnici. Aj u nás na ubytovni máme aj zamestnancov mesta. V minulosti sa im dávali byty v takom novom trakte. Som došiel, ja som to nabúral extrémne. Mne sa to tak nepáčilo, že sa tie dve komunity tak oddelili. Takže my sme vlastne začali po môjom príchode sťahovať zamestnancov, ktorí k nám prichádzali medzi rodiny, ktoré sú v núdzi. A tak sme vytvárali susedstvá, ktoré boli zmiešané. To je podľa mňa funkčný model. Čiže z toho, čo si zatiaľ povedal, je to proste naozaj, že vytváranie tej silnej komunity a dôverné vzťahy, teda vzťahy dôvery. Nabúranie možno práve tej komunity, s ktorou im chceš pomáhať dostať sa ďalej. A vlastne a súčasne aj tá nízkoprahovosť, že je to otvorené pre každého, nikoho nikam nenútite. Takže sú to akože veľmi taký mix všeličoho. Takže ako by si to ty zhodnotil, že ako ty sa tam cítiš, ako čo? To je veľmi zaujímavé, lebo moja pozícia je tak široká a ja som za to rád. Lebo dá sa s ňou naložiť tým pádom voľnejšie a môžem si vybrať, niekomu vyhovuje viac ten kancelársky život primárne. Ja niekedy zajdem v kanceláriu ani nenavštívim svoju, lebo človek postretá ľudí. Tá moja práca je zameraná na také 3 oblasti. Jednak sú to ľudia ako zamestnanci, čo ich tam vyše 20, takže to už je celkom silná skupina. Potom sú to ľudia klienti a potom je to tá budova ako taká. Vytvára tam priestory, ktoré budú vhodné, vábivé, že vieme, že ten priestor, v ktorom žijeme, nás nejako formuje a ovplyvňuje. Takže na tých priestoroch teraz veľmi intenzívne pracujeme v posledné obdobie, ešte nás čaká, máme veľké a smelé plány, tak uvidíme, čo sa nám z toho zadarí. Že tieto 3 oblasti a celé to tak nejako kombinovať. Keď som tam prichádzal, tak mi ten pán, čo mi odovzdával to miesto, mi povedal, že práca s ľuďmi je hrozne dlhé čakanie na nejaké výsledky často. Že ak budeš mať pocit, že už si z toho unavený, tak si vymyslí nejaký malý stavebný projekt a uvidíš výsledky za týždeň a potom zase rob intenzívnu prácu s ľuďmi. A to som si tak zobral, to mi naozaj funguje, že keď už bolo dlho na nejakom strategickom projekte, tak sme dali prerobiť záchody a sme sa tešili, že zriadili sme si estetickú komisiu, vybrali sme obkladačky a sme sa vytešovali z nových záchodov, bolo to hmatateľné, rýchle, vedeli sme sa potešiť a potom ísť zase do nejakej strategickej práce s ľuďmi. Takto si to nejako striedame. To je veľmi dobrá stratégia, že striedaj vlastne aj tie krátkodobé viditeľné s dlhodobými cieľami a plánmi, ktoré niekedy aj nevidíš, možno ani vo svojom časovom horizonte. No. A investovať do toho. To je veľmi dobrá rada na záver. Áno, aj mne pomáha. Z tohoto si zoberiem asi aj do budúcnosti. A akože možno by som uzavrela, že kde sa možno ty vidíš o pár rokov, alebo že kde je tá tvoja vízia v tejto práci a že ako teda vidíš budúcnosť rodiny v komunite. To je veľmi aktuálna otázka, pretože my sme sa rozhodli, že tá budova, v ktorej sídlime, si prešla rôznymi obdobiami a je tam veľká stigma. Tam boli aj zhorené auta, drogové dopy a čokoľvek. To už dnes nie je. Dnes to je veľmi upratané, je tam nejaký režim, je to pekné, prosím, je tam kvetinky, ale tá budova ako taká je akože stará. Takže my máme veľký cieľ spraviť novú, modernú budovu s novou fasádou, krásnymi prístrežkami, presne preto, aby ľudia zvonku sa nás nebali, aby susedia už nás brali ako susedov a nie tam na okraji niekoho. Takže aktuálne my vchádzame do obdobia veľkej rekonštrukcie masovej tej budovy, takže ak sa podarí, tak za nejaké 3 roky by som chcel stať pred novou ubytovňou, ktorá bude voňavá, pekná a bude viac akceptovaná tými sídliskami okolo. Bolo veľmi dobré, pretože od toho sa zase odvíja to, že sa nás ľudia neboja, že na naše klubové aktivity pošlú aj svoje dieťa z vedľajšej bytovky. Teraz máme také lastovičky, že prvé začínajú chodiť deti z iných sídlisk k nám na aktivity. To sa veľmi tešíme, že to sú presne tie väzby, ktoré fungujú, ktoré potom vedia
byť nápomocné tým jednotlivcom. Ale uvedomujeme si, že bez tej novej budovy to nepôjde, že to je veľký game changer. Takže aktuálne ideme pracovať na novej budove a verím, že ja teda pláne, že o 3 roky budeme pred ňou stáť a bude to otvorené miesto, a kde sa budú aj ľudia, ale aj zamestnanci, čo je veľmi dôležité, veľmi dobre cítiť. Super, tak to ti veľmi ako teším sa z tejto vízie, prajem vám, aby sa to podarilo. A ďakujem ti za všetko, čo si povedal teda v tomto rozhovore aj našim poslucháčom a divákom. Lebo vnímam, že práca, akákoľvek služba rodine, vytváranie komunít je dôležité a ty si to dneska veľmi potvrdil, že práve tieto rodiny v núdzi sú veľmi závislé vlastne od tých vzťahov vo vnútri komunity a ako sa dostať aj ďalej. Takže ďakujem ti a prajem ti ešte veľa teda tých úspechov a toho vidieť mladých ľudí odchádzať a vidieť ich začleniť sa do života a možno prichádzať nie ako klientov, ale možno ako takých možno školiteľov, možno dobrovoľníkov, že chcú pomáhať vlastne alebo vrátiť späť tej komunite to, čo oni dostali. Veľmi ďakujem aj za možnosť o tom rozprávať, kedy pre mňa samého je to vlastne dobre si sumarizovať, čo vlastne robíme, že človek, keď tom ide deň po dni, tak sa niekedy nezastaví a nevidí, že ten tým ľudí, akú skvelú prácu odvádza a niekedy si spomenúť aj na tie dobré prípady, kedy to zafungovalo, tá naša práca. Takže ja som za to veľmi vďačný a verím, že sa o nejaký čas stretneme a budem hovoriť, že už máme novú budovu a máme tam nové rodiny a máme šťastné odchody. Takže ďakujem ešte raz a všetko dobré. Ďakujem pekne, podobne. Tento podcast je sponzorovaný občianskym združením Scripture Union Slovakia a vyrobený pre potreby platformy Pracujem s deťmi. Ak sa vám tento podcast páči, budeme radi, keď o ňom dáte vedieť ďalším. Ak chcete sledovať prácu platformy Pracujem s deťmi, nájdete nás na všetkých sociálnych sieťach, aj na YouTube.